Vítam vás u tohto ďalšieho tutoriálu a dneska si ukážeme, ako si stiahnuť Miner shadere a ako hrať multiplayer s kamarátmi na Mineri, v úvodzovkách na Mineri. Budeme potrebovať ísť na Google a musíme si vyhľadať Essential. Tento mod vlastne urobí to, že budeme môcť hrať s kamarátmi bez toho, aby sme boli cez nejaký Aternos alebo cez nejaký nekvalitný server. Toto vlastne urobí to, že sa ten váš kamarát pripojí rovno na vás a nebudú tam žiadne lagy a môžete mať, čo ja viem, 32 čankov render distance. Ale bohužiaľ to funguje iba pre originálnych hráčov, ale ak nie ste v Arezácii, tak to nebude problém. Stiahneme. Potom keď sa vám to stiahne, no tak uvidíte takúto ikonku, ktorú keď otvoríte, klikneme na Get Started, dáme Minecraft Launcher, zvolíme nová inštalácia, dáme si verziu, na ktorej je Miner, čo je 1.20.1 a zvolíme si Forge. To je veľmi dôležité, aby ste sa tu nepomýlili. Nejako si to pomenujete, aby ste to vedeli potom ľahšie nájsť. Keď máte veľa verzií hier, dáme si napríklad Miner a dáme vytvoriť. Počkáme, pokým dobehne inštalácia. Keď napíše, že je to nainštalované, môžeme to jednoducho zavrieť. Otvoríme Minecraft Launcher a už tu môžeme vidieť ten náš Miner. Klikneme na inštalácie, nájdeme tú verziu, ktorú sme teraz stiahli a klikneme na túto ikonku. Môžeme zatiaľ minimalizovať Minecraft Launcher a necháme si zatiaľ otvorené iba toto. Otvoríme CurseForge, máme tu ten náš Miner Skyblock, ktorý sme stiahli z minula, klikneme na neho pravým a dáme Open Folder. Môžeme minimalizovať ten CurseForge a teraz prekopírujete celú jednu zložku do druhej. Takto. Dáte nahradiť súbory v celom umiestnení. Teraz vám to nepôjde spustiť cez ten CurseForge, ale môžete to spustiť cez normálny Minecraft Launcher. A teraz stačí kliknúť už iba na hrať. Dáme rozumiem a počkáme, pokým sa to spustí. Jak môžeme vidieť, tak už sa nám to spúšťa. Tak a teraz keď sme v Minecrafte, no tak tu vidíme možnosť Host World. Klikneme na ňu, dáme vytvoriť nový a už si založíme iba server. Dám teraz iba kreatívnu ukážku. Tak a teraz keď nás to pripojí, no tak klikneme na Escape, dáme Social, klikneme tuto hore na Add a Friend a zadáme nickname toho nášho priateľa. Potom sa vrátime, klikneme tu na Invite, odklikáme to tu a budeme mať možnosť ho pozvať do hry. A teraz si ukážeme druhú časť videa, čo je ako si stiahnuť ten Miner shader. Otvoríme Google a vyhľadáme si Rethinking Voxels. Otvoríme prvý link a dáme stiahnuť. Zvolíme si verziu, môžeme dať kľudne najnovšiu, tu to ničomu nevadí a zvolíme si Iris. Potom čo sa nám to stiahne, môžeme zavrieť náš Google a budeme mať takúto zložku. Vrátime sa naspäť do Minecraftu, klikneme na Options, Video Settings a tu vidíme Shader Packs. Klikneme tu dole na Open Shader Pack folder, minimalizujeme Minecraft a preťahneme sem iba tú našu novú zložku. Teraz sa vrátime do Minecraftu a môžeme spustiť tie naše nové shadery. Dáme Apply a vidíme, že máme vlastne úplne tie isté shadery, čo majú oni. Tak ja dúfam, že sa vám páčil tento tutoriál, ak hej, tak zanechajte like, možno to pomôže ešte aj niekomu inému a nezabudnite aj na odber pre viacej takýchto tutoriálov alebo užitočných vecí.